Dobre, takže je ma počuť dosť? Ale hej. Dobre. Takže všetci a dík, že ste vydržali teda až do tejto poslednej prednášky. A poďme si teda povedať niečo o užívateľskom testovaní. Koľký z vás, teraz skúsime niečo na dvíhanie rúk, koľký z vás vedia, čo je to užívateľské testovanie? No, celkom slušné, takže možno, že nebudeme pokračovať ďalej. Ale nie. Tak to poďme teda zhrnúť ešte raz a prejsť si tým, že o čom je to užívateľské testovanie a ako by ste ho teda mohli využiť na ten pánkačský štýl. A možno na začiatok nebudem rovno rozprávať, čo to je, ale poďme sa pozrieť, čo je to užívateľské testovanie. Takže mám takú malú ukážku. No dobre, tomuto rozumiem. Tu si zadávam parametre, hej, že to nechám tak, ako to je. Dobre, splátko je práve. A to je milé. Ani nechcem. Poistenie splácanie. Dobre. No tak dám si to. Z vášho účtu, áno, chcem pôžičku plus s balíkom služieb. Za 2,99 mesačne. Automaticky základné poistenie. Nižší poplatok za ďalšie poistenie. A ja si verím, že to budem vedieť splácať. Prečo tu mi vykajú a tu mi týkajú? No. Zvolte si, či chcete podpísať zmluvu s kuriérom alebo poslačom. Ja ti ešte spravím takto. Nie, nespravím. No. Tu ma začala hrať to ikonka zaujímať. 3-krát nájdenie auta. Čo to robí? Nič. Kliknem na to, že teda... No a toto je úplný masaker. V čom? Alebo v akom miesto? No, že... Neviem, kto sa tabulku robil, ale nemal rád ľudí. No. Akože to je super neprehľadné. Tak okej, tak sa opieram o ruku a idem to študovať. No tak toľko ukážka. Mohli ste vidieť teda rôzne reakcie, ako teda užívateľe reagujú pri tom užívateľskom testovaní. No a užívateľské testovanie je teda nejaká tá technika hodnotenia použiteľnosti produktu priamo jeho užívateľmi. Nie je to trošku zložito a preto polopate, ako to je, tak v podstate to užívateľské testovanie je o tom, že máte nejaký produkt, na ktorom makáte a chcete si to overiť s tými užívateľmi, že teda ako na ňom by oni, ako by ho používali. A preto si zoberíte nejakého takého užívateľa, posadíte ho za ten počítač alebo dáte do ruky mobilný telefón s appkou a dáte mu nejakú úlohu. Tá úloha môže byť v závislosti od toho produktu, ale povedzme, že navrhujete nejakú appku, ktorá má pomôcť objednať si nejaké jedlo, čiže nejaký dovoz jedla. Tak mu poviete, že hej, kámo, je proste obed, ty si hladný, nechce sa ti nikam ísť, nemáš čas proste. Ako by si teda vyriešil tento tvoj problém? A ukážete mu tú appku. Takže ten človek jednoducho, aha, no, tak začne si to tam riešiť, začne sa preklikávať a jednoducho už to kvázi testuje. A vy ste ten pozorovateľ, ktorý sa na to pozerá, teda robí si poznámky a ešte mu kladie k tomu nejaké otázky. Takže asi tak vyzerá to užívateľské testovanie. A ide o užívateľské testovanie, keď teda netestujeme toho užívateľa, ale produkt. To je dôležité, pretože tí ľudia si myslia, že oni sú tí testovaní a ešte vám to budú aj hovoriť, že preboha, dúfam, že neurobím niečo zle. Tak ich treba vyviesť z toho omylu, že hej, že to, že spravíš niečo zle, je v podstate pre nás to dobre, pretože my to potrebujeme vidieť, keď tam je nejaký problém. Užívateľ sa sám rozhoduje, čo spraví, čiže my ho nejako neovplyvňujeme. Skúmame príčinu tých rozhodnutí, čiže to, že či sa mu niečo, ja neviem, páči, alebo ako to komentuje, nie je možno až tak podstatné a snažíme sa zistiť, že prečo na niečo neklikne. Čiže kde je ten problém. Simulujeme reálne situácie, kladieme otázky podľa pripraveného scenára. Čiže mali by sme vedieť, že čo chceme zistiť a teda podľa toho aj prispôsobovať tie naše otázky, alebo to, ako ho trošku smerujeme. A zároveň sa snažíme vytvárať tú preňho prirodzenú situáciu, ako s tým jedlom. No a prečo vôbec teda testovať? Prečo by sme sa tým mali zaoberať? Pretože v podstate my si všetci myslíme, že asi vieme, čo tí užívateľia tam riešia, čo robia, pretože máme nejaké dáta z analytiky, máme povedzme nejaký support alebo nejaký helpdesk, ktorý nám tiež niečo povie o tých užívateľov, ale v podstate realita je taká, že možno celkom nevieme, čo sa deje tam doma, keď oni sedia za tým počítačom a klikajú si. Takže realita niekedy môže vyzerať aj takto. Takže aby sme zistili, že sa takéto veci u nich naozaj dejú, tak potrebujeme si to overiť. No, takže ešte raz teda prečo.
Takže ako dizajneri produktu strácame odstup. Čiže my už nie sme dosť objektívni na to, aby sme vedeli nejak ohodnotiť ten produkt a preto sa potrebujeme pozrieť na to z užívateľského hľadiska. Aj keď z analytiky vieme nejaké veci, ale nevieme prečo. Čiže vidíme, povedzme, že ľudia nevyplnia nejaký formulár, ale nie sme tam, aby sme sa ich spýtali, že vlastne čo sa deje. Môžeme získať nejaké nevyvrátiteľné argumenty, ktoré sa hodia, keď napríklad sa snažíme vyhovoriť klientovi, že dokiaľ nedávaj tam ten karusel pre Boha. A on si bude tvrdiť to svoje, ale my mu ukážeme toho užívateľa, že vlastne on naozaj hejtuje ten karusel. Takže naozaj sú to silné argumenty. Čo už na to môže povedať? Nám stačí v podstate 5 užívateľov. A teraz je to možno pre niekoho prekvapivé, že je to tak málo, dokonca aj traja sú v pohode. A je to kvôli tomu, že už sa nám po tých 5 užívateľov začne tá situácia opakovať. Čiže tie problémy sú stále tie isté, možno, že aj tie nejaké argumenty k tomu sú tie isté. Možno nie úplne, ale už nám to postačuje na to, aby sme z toho vedeli vyvodiť nejaký záver. Produkt navrhujeme pre užívateľa, nie klienta, čo je logické. Čiže keď chceme vedieť niečo viac o tom produkte, ako ten užívateľ bude používať, tak predsa pôjdeme rovno za tým užívateľom. Takže poďme si to teraz trošku tak rozmeniť na drobné, že to testovanie by sa dalo rozdeliť ako keby na to profi a na takú tzv. Pankáčinu. Takže už možno na prvý pohľad je vidieť, kde je ten taký hlavný rozdiel, a to je to, že to profi testovanie je fakt profi. Že máte profi vybavenie, máte tam expertov, väčšinou 2, pretože jeden si robí tie poznámky a druhý sa sústredí ako keby na to užívateľa a moderuje tú celú situáciu. Máte proste tých užívateľov naozaj vyberaných poctivo podľa tej cieľovky a to môže jednak trošku zabrať aj ten čas a zároveň máte nejakú finančnú odmenu pre tých ľudí, čiže to nie je až tak lacná záležitosť. Môže to trvať niekedy fakt dlho, že aj pol dňa kľudne vám to môže zabrať a to organizačne nie je celkom jednoduché a možno práve toto nechcete. A možno, že sú tí klienti takí, že si to ani nemôžu dovoliť. Takže preto existuje niečo ako ten guerilla testing a vlastne tam už môžete vidieť z toho obrázka, že je to fakt pankáčina, že si to proste poriešite podľa svojich potrieb. Takže konkrétnejšie, to guerilla testovanie môžeme robiť či už v kaviarni, v office, nepotrebujeme žiaden lab na to, bez toho vybavenia, nemusíme dokonca robiť ani video záznam, ale proste zoberieme si nejakých buď kamošov, kolegov, ktorí samozrejme nerobia priamo na tom projekte s nami, alebo nejakých random ľudí si odchytíme z ulice, alebo čo. Zavoláme ich teda do tej kaviarne, povedzme, a samozrejme bolo by fér voči ním niečo im za to ponúknuť. Nemusí to byť zrovna tá finančná odmena, ale stačí nejaké kafečko, že im zaplatíme, alebo nejakú čokoládu, alebo proste len nejak milo poďakujeme. Výhodou je, že to môžem robiť v podstate okamžite. Čiže situácia, riešim niečo s kolegom, nevieme sa zhodnúť na nejakom dizajne, povedzme, a teda čo s tým? No tak proste zoberieme to a ideme si to otestovať s tými ľuďmi. Vyberieme si nejakých 3 ľudí a vyskúšame, že ako by oni na to reagovali, keby sa s týmto stretli. Potom fajn je, že to môžeme robiť ako keby vo všetkých tých fázach, ideálne v priebehu dizajnovania. Keďže to guerilla testovanie je v podstate také okamžité, tak sa nám hodí práve pri tých iteráciách, že si skontrolujem, že či ten dizajn bol nasadený dobre. A potom vlastne podľa toho si to ešte môžem stále upravovať až do toho konca. V podstate sa dá viesť ako keby hocikým, že nemusí to ten človek byť zrovna nejaký UX expert na toto guerilla testovanie. A dokonca sa nám stalo, že sme došli za klientom a riešiť nejaký projekt a on už mal sám za sebou teda nejaké testovania, ktoré neboli vôbec zlé. Takže mali sme na čom stavať. No a môžeme sa pozrieť nejaké 3 príklady, ako sme my využili práve takéto guerilla testovanie. Takže prvá nejaká situácia bola, že sme si chceli overiť práve ten dizajn, čiže niekde v procese toho dizajnovania nového produktu. Čiže bol to taký, nazvime to, že analytický nástroj pre spracovanie dát z kamennej predajne, čiže niečo ako keby taký Google Analytics. A v podstate sme si chceli overiť, že či to robíme dobre. A či teda užívateľe budú rozumieť, hlavne sme sa báli trošku aj tej terminológie, aj celkovo tej informačnej architektúry. A zvolili sme ten guerilla testing, pretože sme to chceli vedieť samozrejme čo najrýchlejšie. No a zámerne sme si tuto vybrali ľudí mimo tej cieľovky, pretože sme si povedali, že OK, tí ľudia, povedzme, už videli nejaké takéto túly, ale keď to dáme nejakému človeku, ktorý sa s tým nestretol a pochopí to, tak vieme, že rozhodne to robíme dobre. Pretože predsa len ten človek, ktorý sa s tým stretne úplne prvýkrát, keď nabehne na ten túl, tak tiež môže byť chvíľku zmetený. No a čo nám to testovanie prinieslo, takže zistili sme, že užívateľe napriek
tej prvotnej ako keby nezrozumiteľnosti po chvíľke v praxe už vedeli ten nástroj používať. Čo je taká zaujímavá skúsenosť, že teda naozaj to môže pôsobiť zložito, ale už keď sa človek do toho dostane, tak jednoducho už to vie používať. Takže to bola taká akože dosť dôležitá pre nás informácia. Objavili sa nejaké menšie problémy, ale s nimi, teda čo sa týka tej orientácie a navigácie, s tým sme v podstate trošku rátali. A overili sme si, že aj napriek teda našej hypotéze, že tí užívateľia budú mať fakt problém s tým, povedzme, wordingom, tak nebolo to zase až také strašné. Takže sme to doladili celé a teda postupovali ďalej v dizajnovaní. Potom nejaká situácia je, keď analytika naznačuje nejaký problém, čiže mali sme klienta, ktorý poskytuje takú službu, že nám pomôže vybrať, keď si chceme kúpiť nejaké ojazdené auto, tak nám ho pomôže vybrať a zároveň nám ho preverí, či je teda technicky a právne v poriadku. A bola to nová služba, nový web, ale zistili, že teda im ľudia odchádzajú z tej homepage a teda celkovo si chceli pozrieť, že aký je ten web teda pre tých užívateľov. A my sme teda urobili taký polovičatý guerilla testing, pretože jednak sme tam nakombinovali interview, čiže nejaké otázky, aby sme si podporili ešte vôbec, ako ľudia vnímajú takúto situáciu, ako riešia tú kúpu jazdeného auta. A zároveň akože to bolo také, že sme naozaj mali tých ľudí podľa tej cieľovky vyberaných, čiže bolo to také viacej organizované. No a takže zistili sme, že hlavný problém bol, že tí ľudia preto odchádzali hlavne z tej homepage, že tam nenašli tú informáciu, čo tí ľudia robia, akú službu poskytujú a nepochopili to. Takže to bol dosť kameň úrazu. Zároveň nevedeli ani, kto to poskytuje, čiže nevideli tých ľudí za tým a predsa len kvôli dôvere to bolo pre nich dôležité. Odhalili sme miesta, ktoré boli pre užívateľov málo zrozumiteľné, čiže to bolo to z toho videa, čo ste videli, že tam ten typek scrolloval, nadával na tú schému. A taktiež sme zistili, že čo boli tie pozitíva, pretože ten testing, alebo teda užívateľské testovanie nie je len o tých negatívach. No a výsledok bol, že teda sme sa rozhodli to nejako faceliftovať ešte a mali sme nejaké návrhy riešení, čiže určite doplniť ten popis o tej službe, predstaviť ľudí aj s fotkami, teda, že kto je za tým projektom, zjednodušiť tú schému samozrejme, čiže skôr ju tak akože zostručniť do nejakých jasnejších celkov, zmeniť ten karusel, to som nespomínala, ale bol tam taký karusel, v ktorom boli teda tie články vyslovene zobrazené ako nejaký print screen, tak sme to zmenili teda na tie odkazy a rozmiestnenie nejakých call to action na newsletter, pretože sa nám ukázalo, že ten blog bol naozaj to, čo ich presvedčilo, že majú ísť do tej služby. No. Ďalšia situácia je, že keď treba prekopať dizajn, čo sa stáva, že vlastne máme takého klienta, ktorý robí eventy na takej medzinárodnej úrovni, čiže sú to také konferencie, webináre a podobne. A oni už mali teda web, ktorý bol redizajnovaný, ale ukázalo sa, že má nejaké nedostatky. Tak sa spravila teda ako keby analýza filtra, pretože sme sa zamerali už na konkrétne časti, ktoré by mohli byť nejaké redizajnované ako keby znova. No a bol to teda filter, ktorý nám umožňoval prefiltrovať si tú ponuku tých eventov a zároveň tam boli nejaké články, takže aj na to. A vlastne sme sa zamerali iba konkrétne na túto funkcionalitu. Som to robila dokonca prednedávnom, takže len som si vybrala nejakých ľudí z Officeu a rýchlo si to tam išla s ním skontrolovať, že chceš nejaký event a proste podľa čoho si to vyberieš. A už to tí ľudia skúšali nejako filtrovať. Takže čo som zistila z toho, bolo, že strašne bol zle umiestnený, ľudia si to mýlili s navigáciou alebo to prehliadali. A boli tam nejaké nejasnosti okolo označenia vo filtri, že napríklad všetky mali takú kvačku, bez ohľadu na to, že či to bol vyznačený, teda že som si zvolila v rámci toho filtrovania nejakú možnosť alebo nie, všetky boli označené tou kvačkou. Čiže mali v tom akože trošku zmätok, že či to je označené alebo nie, alebo čo sa deje. Takže výsledok bol, že áno, išli sme to redizajnovať. No, a teraz možno, že trošku k tomu, že ako to robiť. No, takže pred testovaním je dôležité si zodpovedať na určité otázky. Ujasniť si, kto je ten užívateľ produktu, v akom kontexte používa produkt. To znamená, že či to je povedzme nejaký systém interný vo firme, čiže ten človek akože večer už doma to nerieši, že to rieši zásadne na tom desktope vo firme, alebo či to je nejaká apka, ktorú ten užívateľ používa po ceste domov v MHDčke, že si tam číta články. Je to dôležité, aby sme vedeli nasadiť správne tie otázky počas testovania. Aký je cieľ? Čiže cieľ z hľadiska toho užívateľa. Čiže ak napríklad som na stránke banky, riešim pôžičku, tak môjim cieľom ako užívateľa není to, že idem si požičať peniaze, ale že chcem vyriešiť nejaký problém, ktorý je za tým. Napríklad, ja neviem, mám nejaké veci pokašľané v kúpeľni a musím to rekonštruovať a stojí to veľa peňazí.
A zároveň cieľ taký, že ja mám nejaký cieľ tým testovaním, čiže chcem si dokázať napríklad odhaliť niečo, čo je za tým problémom. Čo nám ukazuje analytika, to sú tiež zaujímavé dáta, ak ich teda máme k dispozícii, že neriešime to počas toho dizajnovania, ale riešime povedzme ten redesign. Takže, lebo analytika už naznačuje tie problémy a my ideme teda na základe hypotéz už potom, po tých problémoch. A teda stanovíme si tie hypotézy k tomu. Čiže čo by mohol byť ten problém, alebo naopak by problémom byť nemuselo. Pred testovaním sa pripravíme asi len v takom zmysle, že áno, stanovím si to, čo chcem vedieť, čiže nejaké otázky a oslovím si teda tých ľudí, povedzme tých 5 testerov, 3 až 5. A počas testovania je dôležité, že neprezentujem ten produkt, ale skutočne testujem. Čiže nesnažím sa mu nejako hovoriť, že a teraz si prejdi všetkými týmito vecami a tu máme toto, tu máme hento, ale teda nechať ho prirodzene ísť. Odosobniť sa, to je dôležité, pretože ten užívateľ naozaj nám tam môže začať nadávať a v tej chvíli by sme sa mali akože držať na úste. Nenavádzať testerov, nepomáhať im, čiže keď sa niekde zaseknú, tak ich nechať chvíľku fakt, že nech skúšajú, čo chcú robiť ďalej a už keď fakt to dlho trvá, tak dobre, všimol si toto a on nám povie, že dokiaľu nie a už vieme, že tam asi je problém. Dobre, ďalej, pýtať sa a nechať si všetko vysvetliť, čiže on sa môže zaseknúť ten užívateľ a jednoducho je ticho. My nevieme, čo sa deje, tak sa ho opýtame, že dobre, je teraz nejaký problém alebo nad čím rozmýšľaš a on nám to začne vysvetľovať. Robiť si poznámky, prípadne nejaký print screen, keďže to video, ako som spomínal, nemusíme riešiť, ale zase môžeme, ak máme na to čas. A vedieť improvizovať, pretože môže sa stať, že sa nám vyskytne tá situácia, s ktorou sme nečakali, takže musíme k tomu klásť také otázky, aby sme sa naozaj dozvedeli tú podstatu. Po testovaní je potrebné získať odstup, čiže to je taká rada, že keď som dotestovala, tak neidem hneď riešiť, že teda čo nám z toho vyplýva, pretože potrebujem si o to trošku oddychnúť a trošku sa schladiť, povedzme, a pozrieť sa na to teda s tou čerstvou hlavou. Spísať si nálezy, ale tu je dôležité teda, že aj tie pozitívne, čiže áno, človek bez problémov vyplnil ten formulár, super. Prioritizovať si kľúčové zistenia, čiže vybrať si z toho naozaj, lebo môže sa vyskytnúť veľa problémov. A vtedy je dôležité naozaj si to prioritizovať, aby som vedela, že dobre, nejdem riešiť teraz všetko, ale idem hasiť tie najhlavnejšie problémy. No, ďalej, načetnúť si možné riešenia, logicky, už teda začnem nad tým rozmýšľať, že čo by som mohol zmeniť. Dobre, ešte si povedzme, že ako netestovať. Čiže aké chyby nerobiť. A teda začať testovať až tesne pred launchom produktu je zle. Tam už človek nemá ten priestor, ako si to ešte nejakým spôsobom dotiahnuť tak, aby ten produkt bol dobrý. Pýtať sa užívateľa, čo si o produkte myslí, alebo čo sa mu páči, nepáči. Toto nás nezaujíma pri testovaní. Akože oni to budú hovoriť, to je v poriadku, ale my ideme teda naozaj potom, ako ten užívateľ používa ten produkt. Niečo si teda o ňom myslí, ako z hľadiska toho, či sa mu to páči. Navádzanie, ovplyvňovanie, to som spomínala, že to by sme teda nemali robiť. Čiže ani mu neradiť. Čiže keď ten človek tam niekde je zmetený, tak mu nehovorí niečo také, že veď akože skúsil by si nejakú infolinku, alebo čo by si robil. To už je navádzanie. Potom testovanie s nesprávnym užívateľom. Čiže povedzme, že máme nejaký autobazár a teraz si tam zavoláme človeka, ktorý jednak nemá vodičák a vôbec nechce kupovať auto. To nám asi moc nepomôže. A testovanie na nesprávnom zariadení. To je to, čo som spomínala, že keď ten užívateľ si to rieši po ceste v MHDčke, že si teda fakt zapne tú apku a vtedy si pozerá, tak asi mu nedám až tak ten desktop, pretože asi prirodzenejšie pre ňoho je riešiť to cez tú apku. Teda cez ten telefón. Stavať dávery z testovania na jednom užívateľovi. Keď mám tých 5 užívateľov, tak keď sa nám vyskytne nejaký problém, ktorý nie je až taký závažný, povedzme, tak ten jeden užívateľ, dobre, mohlo sa niečo stať a už sa to v živote nezopakuje. Ale pri tých 3 možno, že by som to zvažovala. Závisí samozrejme od toho, aký bol ten problém závažný. No a ak by ste chceli vedieť ešte niečo viacej o užívateľskom testovaní, tak mám tu nejaké články, čiže prípadne potom môžeme zašerovať prezentáciu. A z mojej strany to už je všetko. Takže máte priestor na nejaké otázky k tomu.